Zemplínskom múzeu vystavujú diela maľované pomocou práce nôh, úst či jedného prsta na rukách. Organizátorom výstavy s názvom Svet, ako ho vidíme my, je Slovenský zväz telesne postihnutých spolu so Zemplínskym múzeom. Po dvoch úspešných kolách v rámci 5. ročníka, ktoré sa tento rok uskutočnili v Košiciach, má aj michalovská verejnosť možnosť obdivovať diela talentovaných ľudí, pre ktorých ani ťažké telesné postihnutie nie je prekážkou tvoriť. Život a tvorba ľudí s postihnutím je príležitosťou vyčítať z obrazov to, čím sa ich autori chceli prihovoriť a čo chceli povedať. Výstava postihnutých umelcov, amatérov nás približuje k svetu, v ktorom žijú. Svoje pocity pretavujú do obrazov, ale aj do iných foriem umeleckého stvárnenia, používajúc pritom rôzne výtvarné techniky. Výstava predstavuje 11 autorov a 8 členov krúžku šikovných rúk z Nitry. Ani ťažké telesné postihnutie nebolo pre týchto talentovaných ľudí prekážkou. Naopak, ich vynaliezavosť je neuveriteľná. Výstava je k dispozícii počas celého septembra v priestoroch západného krídla Zemplínskeho múzea.